ľudia, vítajte u ďalšieho videa a dneska si hráme zase Euro Truck Simulator. Ale tentokrát hráme Truckers MP, čo je furt Euro Truck Simulator, ale môžete to hrať online. A ja to hrám online a dneska si pôjdeme cestou, kde býva najviac ľudí z celej mapy, proste celej Európy v Euro Truck Simulator. Takže dúfam, že sa vám toto video bude páčiť a ideme na to. Takže ja som si dal zásilku do Bruselu, takže teraz ideme pre ňu a potom ju odvezieme do Bruselu. Ideme z Duisburgu, to je v Nemecku a tam je najviac hráčov. A keby ste inak chceli tutoriál, ako stiahnuť Truckers MP, tak kľudne napíšte do komentárov. Trocha som vybral kameru. A trocha aj mi chciplo auto toto. Už je trocha pokazané, lebo proste tí hráči niektorí fakt úplne ťa vydlečia z cesty asi úplne ide v prírode. A tu dávajte si hlavne pozor, keď pôjdete takto a jazdíte ohľaduplne, aby vám nedali ban, lebo môjho kamaráta, ktorého budete mať asi na začiatku videa v karte, alebo tu, tak on dostal ban na 2 týždne, inak by točil videa, dosť veľa videí aj z tohto podľa mňa, lebo on aj hovoril, že by chcel strašne natočiť z tohto videa, len nemôže, lebo dostal ban, ale hral tu a trocha hral v druhej osobe ako takto, jak to mám ja a ono sa tak ťažšie zatáča a on vybúral pár kamionov a všimol si to moderátor, ľudia, ktorí dávajú pozor na toto a banujú ľudí, ktorí proste porušujú toto ako dopravu, že napríklad narúšajú, vybúrajú naschvál alebo tak on môj kamarát sa to dostal na 2 týždne ban. A jemu ešte k tomu potom na tej stránke mu napísali, že má ban a poslali mu ešte video, jak išiel a čo urobil. Chápete, oni vás začnú spektatovať a potom vám dajú ban a ešte vám pošlú video ako dôkaz, že ste niečo spravili. A keď sa pýtate, že mi to nejako seká, tak je to pravda, ale keď odídem, lebo je tu proste strašne veľa hráčov, ale inak to neseká vôbec, len proste je tu dosť veľa hráčov, ale teraz uvidíte, že to menej seká, keď som bol v tej kope. Teraz sú trocha viac, lebo proste je tu strašne veľa ľudí, ich tu koľko stovky na kope, tak preto to aj seká, takže aby ste sa nedivili. A dúfam, že sa vám tieto videá páčia a ja som teraz v takej komunite, kde sú 5 ľudia. Ešte sa ich spýtam, či im nevadí, že točia videá, že keby som mohol robiť reklamu, lebo keď pôjdete sem, tak tu máte no collision, to znamená, že môžete prechádzať cez seba, ale pozerajte, ja vám to ukážem. Tak to prejdete proste cez neho, lebo to by bolo, ale, aha, tak to nie. Tak to nie všade je no collision, iba tam, keď idete pre náklad, takže teraz cez neho by som mal prejsť. Áno, tu vidíte nápis dole, no collision zone, takže tu sa nemôžeme nabúrávať a tak. Takže ideme pre zásilku do Bruselu, tu ju máme. Bude to trvať 3 hodiny v tejto hre, takže ju zoberieme a teraz je to najťažšie asi z celej práce, zaparkovať. Takže ľudia, podarilo sa mi tu konečne zaparkovať. Trvalo mi to mimo zostrihu asi 3 minúty, kým som sa, no ani poriadne som sa nenacúvala, ale našťastie tu nemusím byť úplne presne, takže pohoda. Takže teraz dáme toto a naberá sa mi do ťahača, teda do návesu. Teraz môžeme ísť. Táto cesta bude šialená, lebo teraz na tomto serveri je 2300 alebo nejak tak ľudí, ale akože včera či kedy tu bolo aj 4000, takže je tu fakt niekedy aj viac ako si môžete mysleť, alebo proste je tu proste strašne veľa. Tento cápek nejako nejde. Lebo niekedy to fakt je problém, lebo tí cápci, oni sa niekedy vôbec ani nehybu a blokujú celú cestu, takže vždy musí nejako aj obísť.
Ale nechápem, prečo normálne môžu ísť. To sa... A dobre, to sa netrvuje. Tak. A teraz bude tá práva zábava, lebo tak veľa hráčov, čo vidíte touto cestou. Keď poznáte Trackers MP a hráte to tak a neboli ste v Duisburgu, tak si budete čudovať, ale príďte sa, lebo tu nájdete si možno aj nejaký konvoj. Pred chvíľou tu písal nie ako konvoj, ale môžete nájsť to aj komunitu z hociakých jazykov, alebo proste napríklad Nemecku, alebo tak, ale keď si Slovak, tak keď tu možno počas dňa určite natrafíte na niekoho, kto sa bude písať do čeku, že hľadáme toto nejakého člena do komunity. Ako teraz pred chvíľou písal. Takže aj my možno urobíme komunitu, kedy ste chceli, ale možno aj urobíme normálne. Ja už som vytvoril zatiaľ, ale no zatiaľ nechcem toto ešte robiť. Lebo možno aj, bo ja už som v jednej, ja by som to chcel zase, lebo tí capci sú celkom dobré. Podľa mňa. A keď mi dovolia, tak, alebo keď budú chcieť, že nejakých ľudí, tak môžem, keď povedia, že chcú, alebo tak môžem vám dať do popisku toto meno, link na Discord, lebo oni sú mimo Discord tiež, aj v Traxbook, to je taká aplikácia, to sa tam môže, to sa tam dáte ako keby do firmy a vy za vašu komunitu, nie vašu, ale proste v tej, ktorej ste, tak za ňu ako keby, napríklad, ja som v komunite a ona sa volá Transport niečo, to nebudem hovoriť zatiaľ, a oni proste, tá firma sa nejako volá, a vy sa do nej pripojíte a potom sa to dáte tam proste a potom, keď robíte zákazky, tak ono sa to pridáva spoločne na tie kilometre a môžete byť aj ako keby najlepší zo Slovenska alebo tak a tam čo máme zase. Takže niektorí hráči sú tu fakt s prepáčením asi trochu hodnutí. Dúfam, že majú tu nezabavné. To, čo som videl, ktoré normálne slovo, ktoré nie je také hrozne zabavné. Alebo nie, ale proste dajú strike. To dole, čo píše červeným, že 15 sekúnd, to musíte mať vždy, keď sa blíži noc alebo je večer v tejto hre, tak si musíte zapnúť svetla. Vždy. Takže keď idete, tak si v noci zapnite svetla, lebo vás to vykne a budete offline. Nebudú tu hráči, budete for na serveri, ale nikto tam nebude, takže vlastne budete sám. A tu je strašne veľa hráčov, ale dúfam, že dneska tu bude veľa hráčov, lebo to bude zábava, pokiaľ ich bude veľa. Ale zatiaľ ich tu je málo, lebo tu býva niekedy aj zápcha. Takže nie je tak často, ale býva tu niekedy zápcha. A ono tu aj niekedy áno, toto, že buďte get inline, čo to tam píše inline, lebo oni to tu urobili v Trackers MP tak a asi, lebo oni vedia, že táto je strašne veľa hráčov ide. Tak aby tu neboli toto kolízie, havárie, zápchy, ale aj takto sú. A to ma najviac aj baví, proste ak tam vytrubujeme tú kokos, alebo keď ide kamión naproti na diaľnici, tak vždy sa trubuje väčšinou. A on neodfunguje niekedy. A tak tu sa niekedy s nimi aj zdravím. Títo tu stojí. A teraz vidíte, že teraz je tu zápcha. Niektorí hráči sa tu hrajú asi proste jak policajti a niekedy ja. Normálne som stretol jedného, ktorý má ako keby jedného môjho kamaráta, alebo teraz si nie som istý, ale buď hráča alebo môjho kamaráta, tak ho odstavili. Akože policajt, že on sa hral, že policajt a odstavili. Ale ako vidíte, je tu zápcha a to bude dlhé video asi. Lebo ako vidíte, je to dosť plné. Počkajte, ja vám to takto ukážem. Toto tu vyzerá a ja blokujem práve celú dopravu, takže radšej sa vrátim späť. A
A ľudia, dajte prosím like a odber a podporte tieto videá, pretože zatiaľ vôbec nemajú moc úspech, najviac lianutia asi 8 zatiaľ. Ale tak to dáva zmysel, keďže začíname na tomto kanáli a sme vlastne úplne noví. Tento čo robí zás? Ešte podľa mňa vsadím všetko, že ja sa tu ešte vybúram dneska, alebo niekto chcem sa fakt vás. Vytliačia z cesty, alebo blokujú celú cestu a vy sa nemáte ako tam ani dostať, ani prejsť a mne sa stal proste, že napríklad Capek bol cez celú cestu a ja sa to ešte ubrzdiť a nabudal som. Alebo raz, keď sme toto začali hrať s mojím kamarátom, čo dostal ban, tak my sme sa úplne bláznili, my sme jazdili, my sme sa búrali, ja som mu zastavil a mňa to úplne prebugovalo pod mapu, takže toto sa môže stať. Čo není vôbec dobre, keď sa vám to stane, ale môžete sa odtiahnuť do sebe, sú takže pohoda. A ako vidíte, toto sa tu deje. Ja som do ňa tiež nabúrala, ja mám to nestval moc ubrzdiť. Dám toto blikačky, aby sa to nestalo do. A keď sa, dúfam, že tieto videá sa vám páčia a dúfam, že, no neviem, či budeme mať fakt komunitu, ale keď áno, to bude dobré. Dúfam, že sa nám niekedy niečo podarí, ale možno nebude, lebo ja už som v jednej a podľa mňa je to dosť dobrá komunita. Sice je nás tam 5 zatiaľ, ale dúfam, ale oni dávajú, keď ideme spolu, sme traja, chodíme väčšinou, lebo tí dva, neviem, oni moc som si mi ešte nehrali, iba s 3 zatiaľ z tých 5. A ideme proste a oni dáme si tag, akože meno, ktoré sa zobrazuje pri tom vašom. A no, meno transport proste našej firmy si dáme, aby sme sa ľahko aj našli a spoznali. Aj isté farby kamionov, a teraz máme toto už, mám šedú, červenú. Ale inak máme zelenú, to môžem povedať. Ja som sa k ním pridal tak, že ja som bol niekde, tuším, v Duisburgu alebo v tomto okolí. A v Bratislave som bol a stretol som jednoho cápka, lebo on tam písal po slovensky, že niekde sa stretneme nejakým asi svojim kamarátom. A ja som sa ho spýtal, že čau, že kam idete, do chatu som napísal. A on povedal, že do Innsbrucku, akože to je mesto v Rakúsku, v tejto hre tiež. A tak ja som napísal, že či môžem sa môžete s nimi hrať. A on napísal, že či sa nechcem pridať do ich skupiny alebo proste komunity. Tak ja som povedal, že áno, lebo ja som to presne aj také hľadal niečo, aby som sa s kým mal aj hrať, proste ako Eurotrack som mal to, lebo môj kamarát dostal proste ban. A keď to hrám sám, to nie je zábava. No akože je to zábava, ale nie taká, ako keď to hráte s viacerými. A určite aj ten kamarát, to, čo vám dám na začiatku, na začiatku videa do karty alebo aj v popisku videa, tak tam nájdete jeho kanál. On teraz netočí, lebo dostal ten ban. On proste chce hlavne točiť skôr to online, ale keď nemôže, tak teraz moc nechce, nemá proste chuť. Ale potom začne točiť určite, takže vám ho dám toto do popisku do karty. Ale už ešte ani v polovici cesty, lebo boli zadky, ale už by sme inak boli skoro tam. A prečo tento capek som spal? Inak ohodnote môj zhľad kamionu. Aha, to nie je šedé až po čiernu. Ja som si to dal na šedú, ale asi som to dal potom na čiernu. Ale to je jedno. Ohodnote vzhľad tohto kamionu, lebo podľa mne sa dosť páči. Aj proste tá farba a ten skin som si kúpil v tomto na Steame DLCčko, takže to bohužiaľ nie je zadarmo, ale stálo to 50 centov, tuším. To není vôbec veľa, takže oplatí sa to podľa mňa. Aj som si to skúpil ešte zo shopu na Steame Scania Tuning, teda zamerané na Scania skôr akože tuning. Ako napríklad tieto vlajčky, čo sú tu, alebo táto plachta hore, tá deka, kde je ten orol. A
vylepšil som si ho tak, lebo ja som chcel... No tak, toto sa tu deje proste. To čo sa ten cápek bol celý prevrátený úplne. Chudák cápek. Som musel asi portnúť toto späť. A určite si aj, podľa mňa, ja mám v pláne si kúpiť ešte DLCčko zo Steamu, toto čo je predo mnou, ten Schmic. Aby som to mala také proste reálne, to som mal nápis Schmic. Takže pridá ti to iba ten nápis, ale aspoň to vyzerá viac realisticky v tejto hre. Bo to je reálne fotka. To si nepovedať. To je jedno. A už sa tu robí za zápcha. Takže zase budem... A nie, no, pohoda. Ja som išiel včera z Duisburgu a... akože... boli zápchy, trochu som aj navážil, ale to nevadí. Aj keď som si... trocha dosť som si rozbil kamión. Ale však stalo sa. Takže zase stojíme v zápche. Neviem, to sa rozbehne kedy. Ako vidíte tu na mape, koľko tam je na kope, fakt 100 ľudí. Preto to aj lagoval v tom meste. Teraz, ako vidíte, to menej laguje, lebo nie je tu tak strašne veľa ľudí, jak v tom meste, kde sme začínali. Takže keď máte nejaký nemoc dobrý notebook a pôjdete medzi ľudí, tak vám to... A nehovorím, že môže, ale môže sa stať, že vám spadne hlavne. Mne napríklad sa v Duisburgu spálnul, keď som chcel toto video začať točiť dneska. A keď som sa spálnul, tak ja som normálne asi 3-krát som sa nemohol napojiť a musel som to vypnúť a zapnúť. Lebo mne to furt padlo, ale asi preto, že tu bolo veľa ľudí. A potom keď mi to padlo a načítalo sa to, tak tam hore, vpravo v rohu, mi napísalo, že offline, to vždy píše, keď ste offline. A nikto tam potom není, tak ja som skúsil dať na iné miesto a fungovalo to, takže keby vám napríklad stalo niečo podobné, tak to môžete vyskúšať, že proste máte, že vám to píše, že hra nereaguje a vy potom počkáte a ono sa to zapne, len nebudú tu hráči, budete offline na tom serveri a nikto tam nebude a skúste preparkovať kamión, potom to vypnúť a zapnúť a potom a inak, keby ste vedeli nejaký veľmi dobrý tuning na kamión, tak dajte dole do komentárov, lebo ja by som chcel toto vytuningovať si ešte viac ten kamión, lebo mne sa to veľmi páči, keď vidím tých hráčov tuning na kamionoch niektorý. Chcel by som tiež, napríklad tamten, čo teraz išiel na ľavej strane. Sa mi dosť páči, také tuningy na kamionoch. A tu, ako vidíte, tu je taká zápcha. To je vlastne tá najfrekventovanejšia cesta v celej hre asi proste, kde hráte Trackers AP. Takže preto je tu tak veľa ľudí a ja neviem ani prečo práve tu, ale proste ja vôbec nechápem prečo práve ten Duisburg v Nemecku a potom ešte Calais, to je vo Francúzsku. V Francúzsku tam vedie táto cesta, aj keby som išiel rovno ešte tam, z ktorej som išiel práve na diaľnicu, tam sa ide do Calais a tam to je tiež asi do zápcha. Ja som, aby toto video nemalo hodinu, tak ja som išiel radšej do toho Bruselu, lebo to by trvalo až moc dlho. A neviem, či by ľudí bavilo sa to tak dlho pozerať, ale dúfam, že sa vám niektorým tie videá fakt páčia, lebo ak nie, tak... Takže mne to nevadí, ale... Keď vás to proste baví, dajte odber a like. A ukážte, že vás tieto videá bavia. Mňa baví jazdiť kamionom, ja som si proste, ale ja som to najprv videl na kanále Gamers Keeping, alebo nejak tak, jak sa volá. No taký cápek, ktorý hrá simulátory rôzne, ale on hrá akože zo streamovania tak. A on hral Eurotrack Simulator a jeho hráva veľmi často. Mne sa to páčilo, potom som si pozerala videa, jak to ľudia hrajú. Mne sa to začalo páčiť a potom na Steame tá hra bola za 5 €, normálne stojí 20, tak ja som si proste kúpil, že 5 € je tak málo. A
keď ti dajú proste z hry z 20 eur na 5, tak akože, a chceš ju, tak to sa fakt, že oplatí. A potom som si postupne kupoval DLCčka, potom som si kúpil rovno všetky, čo mi chýbali, to bolo DLC France, ako Francúzsko a ešte Portugalsko, Španielsko, Taliansko a to som si kúpil všetky. Teraz mi chýba už len grécke, to som si zatiaľ ešte nekúpil, lebo ja by som možno chcel ten North Horizon, čo bude veľa DLCčko do hry. A možno si... A ešte bude Heart of Russia, to je akože srdce Ruska, tak neviem, chcel by som vyskúšať, že či keby urobili raz celé Rusko. Oni budú podľa mňa robiť postupne viac a viac, jak sa to povie, viac zväčšovať tú Európu, až možno sa to raz dostať úplne, že mimo Európy. Lebo oni potom už, keď urobia všetko, tak oni už nebudú mať vlastne čo robiť s tou hrou. Možno len vylepšovať grafiku, čož by tiež možno mohli, lebo táto... Proste tie staršie mapy nevyzerajú moc dobre, napríklad ten Going East, to máte Slovensko, Česko, Poľsko, Maďarsko a Česko. Tak ono to vyzerá dosť zastaralo, keď nemáte promoc. Lebo ono to je vlastne prvé DLCčko ako mapové, pokiaľ dobre viem. Takže preto to vyzerá aj tak horšie, aj toto, ale keď pôjdete napríklad tam do Grécka, čo pridali nové DLC, keď si to kúpite, tak potom to akože vyzerá úplne inak, ako keď si to porovnáte s tým starším DLCčkom. A práve sme sa dostali do cieľa. Viete čo dáme? Poďme sa hrať na toto. Proste, že zaparkovať, nebudem to skipovať, aby niečo aj bolo v tom videu zaujímavé, aspoň, že, no, neviem, či to vás baví, ale potom vám ukážem, no zaparkujem, jednoducho povedané. Dáme to na prvý pokus. Hotovo. Dal som to. Taký dobré. Tak, a sme tu Enter. No, to dobré hodnotenie. 8000 eur a mám na level 152, keby sa niekto pýtal. Ak sa pýtate, že to som musel hrať dosť dlho, aby som to získal, tak ja som si to trocha cez takú aplikáciu Toolbox. Môj kamarát na to točil tutoriál, takže keby ste chceli, môžete si ho pozrieť. Dávam to do linku sem do videa. A pokiaľ sa vám toto video páčilo, dajte like a odber. A dám si ešte určite iné cesty. Možno natočím raz aj z konvoju, keď pôjdeme s tou komunitou, do ktorej som sa pripojil, možno nájdu viac hráčov. A dúfam, že sa vám tieto videá páčia a dajte like a odber a uvidíme sa u ďalšieho videa. Čaute!